Neviem teda, že či tomu veríme, alebo veríte. A preto by som chcel teraz, že aby sme si to tak zopakovali a aby sme si to počuli z našich vlastných úst, keď budeme teraz hovoriť. Takže viem, že pre niektorých to môže byť trošku také nekomfortné, ale poprosil by som vás, že keby ste po mne zopakovali krátku vetu, povieme si, alebo budeme opakovať, som 100% originál stvorený Bohom. Dobre? Tak ja to zopakujem a poprosím vás, keby ste to zopakovali, lebo je dôležité, aby sme to vyslovili a aby sme to my počuli, ako sami sebe to hovoríme. Takže ja to poviem ešte raz. Som 100% originál. A tá druhá časť bola ako? Výborne. Takže ešte raz. Som 100% originál stvorený Bohom. Výborne. A keď nás život tlačí a nejak sa nás snaží proste možno udupať, tak je dobré si nad sebou, my to voláme niekedy, že prehlasovať nejaké pravdy. A toto je jedna z pravd, ktorú je dôležité si možno každý deň zopakovať, možno pri rannej modlitbe, alebo niekedy počas dňa, keď sa nám tlačí do nášho života možno nejaký nepokoj, nejaký chaos alebo nejaké ťažké veci, tak vždy si môžeme zopakovať túto vetu. Samozrejme, je to podporené aj Božím slovom, Bibliou, a ja vám vyťahnem iba také tri myšlienky, alebo tri citáty, alebo vety. V Matúšovi sa hovorí, že vy však máte aj všetky vlasy na hlave spočítané. Poznáme to? Predpokladám, že všetci. Tak táto veta hovorí o tom, že Pán Boh vie a pozná od nás aj najmenšie detaily. Dokonca aj také detaily, ktoré ani my o sebe nepoznáme. Lebo nevieme, koľko máme na hlave vlasov, ale Pán Boh to vie. Teda vie o nás detaily. Mnohí z nás napríklad nevedia, že môže v nás teraz driemať nejaká choroba, ktorá sa ešte neprijavila, ale Pán Boh to vie. Preto ja občas hovorím, že keď ľudia sú na nejaké modlitby za uzdravenie, tak tam chodia iba väčšinou chorí ľudia, ktorí sa chcú uzdraviť. Ale myslím si, že je správne, aby tam raz za čas možno išli aj všetci ľudia, aj ktorí sa cítia zdraví, lebo možno sú v nás nejaké veci, ktoré Pán Boh vie poriešiť. A myslím si, že veľakrát, a to sa dozvieme až v nebi, veľakrát Pán Boh v našom živote urobí zázrak, alebo nás podrží. A my o tom veľakrát možno ani nevieme, lebo on nám to neukáže, ale potom v nebi nám ukáže, koľko veľakrát počas života nám pomohol tak, že sme o tom nevedeli. Ďalšia nejaká taká podporná myšlienka v tom, že prečo sme 100% originál, tak v Biblii sa píše, že pozná naše myšlienky, Pán pozná naše myšlienky, a to hovorí o tom, že pozná naše najtajnejšie motívy, aj motívy nášho srdca, alebo to, nad čím premýšľame. To o nás druhí ľudia nevedia, vedia to možno niekedy vytušiť, ale niektorí ľudia sú tak výnimočne dobrí v tom, že veci dokážu zahrať, že tí druhí ľudia to nezistia, ale Pán Boh to zistí a on to proste vie. A potom v Matúšovi v 6. kapitole sa hovorí, otec vie, čo potrebujete skôr, ako by ste ho prosili. Teda on, Boh, pozná naše najtajnejšie potreby. My si veľakrát myslíme, alebo zhodnotíme, že toto by som, Pane Bože, potreboval, túto vec, zariad môj život takto, ale Pán Boh úplne vie o všetkých veciach, ktoré potrebujeme. To znamená, že môžeme sa spoľahnúť na to, ako nás vedie, a môžeme si byť istí, ak sa mu odovzdávame každý deň v modlitbe, ak chodíme, pristupujeme k Eucharistii, chodíme na spoveď a vedeme duchovný život, čítame Bibliu, tak si môžeme byť istí, že náš život nevedieme nesprávnym spôsobom. Nemôže sa stať, že keď vedieme naozaj úprimne duchovný život, že by sme neišli nejak po Božej ceste, lebo kontakt s Pánom Bohom, modlitba, rozhovor s Bohom nás drží na tejto ceste. Čo ale vyplýva z toho, že sme 100% originálni, tak vyplýva z toho to, že Pán Boh má pre nás prichystaný 100% originálny príbeh. Pre každého jedného z nás. Opäť si to zopakujme, alebo budeme teraz opakovať. Pán Boh má pre mňa 100% originálny príbeh. Poprosím vás opakovať. Pán Boh má pre mňa 100% originálny príbeh. Ešte raz.
Pán Boh má pre mňa 100% originálny príbeh. Podporím to niekoľkými vecami. Pán Boh má pre nás každého jedného plán a Boh ťa stvoril. A keď ťa stvoril, tak vieme, že Pán Boh nikdy nevytvára nezmyselné veci ani nezmyselné ľudské bytosti. To znamená, že keď ťa stvoril, tak tvoj život má zmysel a má nejaký účel. Príbeh, ktorý žiješ, má potenciál byť 100% originálny a to znamená, že Pán Boh cez teba chce vytvoriť veci, chce ovplyvniť situácie a rôzne osudy, ktoré by tu bez teba neboli. Takže nemusíme sa rozprávať iba o veľkých veciach, o tom, že niekto urobil pre ľudstvo nejaké obrovské objavy, ale rozprávame sa o bežnom živote, že keby si tu nebol, alebo respektíve to, že si tu, má potenciál ovplyvniť životy druhých ľudí a byť im jednoducho pre dobro ich života. Čo je dôležité si uvedomiť, je to, že je tu aj niekto iný, ktorý sa snaží kaziť Božiu robotu a to je diabol. A taký rozdiel medzi Pánom Bohom, taký základný, medzi konaním Pána Boha a konaním diabla je ten, že Pán Boh ťa chce vždy pozdvihnúť a diabol ťa chce niekam utlačiť. Ja to volám tak, že nazval som to tak, že diabol ťa chce posunúť do šedej zóny, do života v pustatine. Pred pár dňami som pozeral jeden taký dokument, som narazil niekde na YouTube, bol to dokument o Sleep City, neviem, či to poznáte. To je vlastne mesto v Kalifornii, alebo nie je to ani mesto, to sa tak volá, niekde v púšti, kde vlastne ľudia hromadia odpadky. Je tam aj taký, ja to ukážem, potom sa vrátim. Je tam aj takýto pomník. Vôbec si tam nezmetie to, že je tam kríž a to, že je tam napísané God is love, to má všetko nejakú históriu a tak ďalej. Ale v princípe toto mesto je to miesto na púšti, kde je strašne veľa stupňov, je tam veľké teplo, je tam veľmi veľa odpadkov, ľudia tam vyhadzujú pneumatiky, železo, sklenené fľaše, proste čokoľvek, čo si viete predstaviť ako odpadky. A potom niektorí ľudia tam prídu s karavanom, lebo hovorí sa o tom meste, že to je mesto, kde neplatia federálne zákony Spojených štátov amerických. Takže tí ľudia tam proste žijú, sa tam rozložia, nemajú tam žiadnu kanalizáciu z tých odpadkov, si vybudujú domy, alebo niektorí si tam pristavia karaván a oplotia si to a tak ďalej. Je to také mesto, že tí, ktorí tam vlastne došli a robili o tom dokument, tak hovorili, že boli tam jeden deň a že ich to miesto úplne tak akože ničilo, alebo nevedeli si tam predstaviť, že tam budú proste v tých obrovských horúčavách, alebo ako tam tí ľudia môžu vôbec existovať a byť. Takže keď som si predstavil, že kam nás chce diabol proste zatlačiť, tak to je pre mňa taký, to je taká nejaká tá šedá zóna a chce nás zatlačiť do života bez vytvárania nových originálnych vecí a situácií. Chce nás dotlačiť do života v strachu, do života v beznádeji, do života v sebalútosti. Môže ti podsúvať myšlienky, Boh ťa tu nechal na pospas na tomto svete a zabudol na teba. Áno, to je, nazvem to ani nie, že náboženský smer, ale tomuto verí veľa ľudí, alebo má to tak v mysli alebo v srdci, že Pán Boh ma možno stvoril, OK, tomu verím, ale vlastne nechal ma tu na pospas, už nech sa to tu vyvíja na tomto svete nejak a ja nemôžem mať s ním nejak kontakt alebo veľmi neovplyvňuje nejak môj život. Ale v skutočnosti kresťanská viera hovorí o tom, že Pán Boh každého jedného z nás stvoril originálne a má s ním životný plán a životný príbeh. Toto je naša viera. A vidíme to na mnohých ľuďoch, ktorí boli v Biblii, ako s nimi Pán Boh konal, ako s nimi riešil veci. A veľakrát sa stalo, že zhrešili a zhrešili s ťažkými vecami, napriek tomu sa vedeli k nemu vrátiť. Proste bežný život, aký možno žijeme my. Takže dôležité je vedieť a uvedomiť si a zbudzovať si neustále tú vieru v to, že Pán Boh ma miluje a on ma tu nenechal niekde na pospas na tomto svete, ale má veľmi veľa spoločného s môjim životom. Chce ho viesť, chce ho usmerňovať, chce, aby sme objavili jeho cestu a naplnili Božie poslanie na tomto svete.
opakom toho, čo nám chce diabol vnútiť, alebo do čoho nás chce dotlačiť, je život v radosti, v pokoji, život v nádeji, život s vedomím, kým som v Božích očiach. Každý máme možnosť, schopnosť vytvárať skutky, ktoré prinášajú lásku. Ak si možno aj myslíme, že náš život nemá až taký nejaký veľký zmysel, tak môže si to vyskúšať napríklad tak, že keď urobíš nejaký dobrý skutok a niekto druhý, voči komu si urobil ten dobrý skutok, tak sa ti odvďačí, alebo sa usmeje, alebo budeš vidieť, že si mu jednoducho pomohol, tak to je odpoveď trochu aj na to, že náš život naozaj nie je nezmyselný a my máme kľúče od toho, aby sme druhým ľuďom pomáhali. Pozrieme sa teraz na dva typy plánov, lebo v Božom slove sú spomenuté dva typy plánov, ktoré má Pán Boh pre náš život. Druhý typ spomeniem najprv. Je to popísané v knihe Judit v 8. kapitole. Ak nie ste schopní preniknúť do hĺbky ľudského srdca ani pochopiť jeho myšlienky, ako by ste mohli preskúmať Boha, ktorý toto všetko urobil, poznať jeho úmysly a pochopiť jeho plány? Že na jednej strane hovoríme o tom, že však my môžeme pochopiť a porozumieť Božiemu plánu, a na druhej strane je tu takáto veta, že ako by sme vlastne mohli pochopiť jeho úmysly a pochopiť jeho plány. Tak keď som nad tým premýšľal, tak mi z toho vyšlo, že vlastne sú tu také dva typy plánov. Prvý typ je, čo Boh chce, aby sme urobili nám, aby sme urobili my osobne, kam chce, aby sme sa posunuli, tomuto dokážeme rozumieť. Keď budeme tráviť čas s Bohom, tak týmto veciam budeme jednoducho rozumieť. Lebo On nám začne hovoriť, my ho budeme rozumieť a potom potrebujeme odvahu, aby sme kráčali. Ale druhý typ, to je okolnosti ako Boží plán, čo sa udeje, možno bez nášho nejakého pričinenia alebo niečo, čo my nevieme ovplyvniť, tak týmto veciam nedokážeme porozumieť niekedy a pochopiť úplne všetky okolnosti a situácie, ktoré nás postretnú v živote. A aká je naša úloha v tomto druhom pláne? Našou úlohou je dôverovať mu, že on je nad každou situáciou pánom, aj keď dopúšťa, neopúšťa. V tom prvom type je našou úlohou vykročiť do toho, kam nás volá Boh. V tom druhom type je, že mu potrebujeme dôverovať, že on je nad každou situáciou a že nás nikdy neopúšťa. Niekedy možno sa snažíme namiesto toho, aby sme boli 100% originál, tak nás to tak zaskočí a možno túžime po živote iných. A snažíme sa tak zamerať veľmi úzko na život, alebo pozerať sa veľmi úzko na náš život. Napríklad jedna kolegyňa z infocentra tak hovorila, keď sme sa rozprávali pred dvoma dňami, že a sme tak rozmýšľali nad proste vecami, lebo plánujeme tu aj znovu otvoriť od septembra, teda od októbra kurz základov kresťana. Sme sa zamýšľali nad tým, že ako možno pritiahnuť ľudí na tento kurz, aby sa dozvedeli o Bohu. A ona hovorila, že išli teda taxíkom a niečo sa rozprávali a že proste došlo tam na to, že čo by chcel ten taxíkar a on, že on by chcel mať veľa peňazí, bol to nejaký mladý chalan. A pre nás ako kresťanov my vieme, že v peniazoch sa nenachádza zmysel nášho života. Ale je to samozrejme nebezpečenstvo, lebo mnohí ľudia okolo nás túžia proste po peniazoch, vidíme to možno v televízii, že niekto je slávny a nás to tak dáva do takej skľúčenosti, že prečo my taký nie sme a že čo ten dosiahol a že kde sme my a tak ďalej. Takže niekedy túžime možno po živote iných, po nejakých peniazoch, po nejakom statuse spoločnosti, po nejakej krásnej rodine, po nejakých super dovolenkách a party. Poznám rodiny, ktoré žijú iba preto, že celý rok makajú a potom idú na mesiac na super luxusnú dovolenku. Hej. Akože v pohode dá sa aj takto prežiť, len chcem tým povedať, že je to príliš také asi úzke zameranie možno života a mali by sme sa snažiť o to byť
originálny, lebo také, keď sa začneme pozerať na život iba cez peniaze, cez krásnu rodinu, cez nejaké krásne partnerstva, pre nejaké super dovolenky, tak to znamená, že to limituje náš život. Lebo Pán Boh sa nepozerá na náš život iba cez peniaze, cez slávu, ale pozerá sa z takej oveľa širšej perspektívy. A nebolo by možno správne, keby sme limitovali Pána Boha v tom, že dali mu priestor iba v nejakej takej úzkej oblasti nášho života, ale bolo by dobre, keby sme ho asi pustili do celého nášho života. Takže hlavná otázka nie je ani, že mám dosť peňazí, alebo že mám dosť lajkov, alebo som obľúbený v kolektíve, mám skvelú rodinu, mám úspešné deti, som zdravý. To nie sú tie najdôležitejšie otázky, ktoré nám kladie Božie slovo. Najdôležitejšia otázka je, že či žijeme sveto a že či je môj život naplnený Božou láskou, ktorá sa prejavuje voči druhým. Môžeme mať peniaze, ale ak nemáme lásku a svetosť, svetosku, ktorú nás volá Boh, ktorá sa prejavuje láskou voči druhým ľuďom, tak by sme to možno mohli čo najskôr zmeniť. Celá táto téma pôvodne som myslel, že začne takým slovom, ktoré sa volá, že závisť. Lebo závisť to je niečo, čo sa prejavuje smutkom v našom živote a je to smutok, ktorý pociťujeme nad dobrom druhého človeka. Božie slovo nás pozýva k tomu, aby sme odložili všetku zlobu, každú lesť, pokrytectvo, závisť, že závidíme niekomu druhému, čo má, on to má a ja to nemám. Samozrejme, môže nás to napadnúť, ale keď nás premôžu tieto veci, premôžu tieto myšlienky, tak vtedy je možné, že dávame málo priestoru Pánu Bohu, aby pracoval s našim životom. O závisti sa hovorí, že závisťou diabla prišla na svet smrť. To je napísané v Biblii. Takže je to veľmi taká silná vec, ktorá by u nás ako kresťanov nemala čo hľadať, preto sa potrebujeme premieňať pánom, nechať premieňať pánom Ježišom. Teda život nie je nejaká úzkoprofilová vec, ale nemáme sa pozerať nejakým úzkým spôsobom na náš život, ale potrebujeme vedieť, že máme niekoľko povolaní v našom živote. Samozrejme, existuje nejaké životné povolanie, ale tieto veci sú veci alebo povolania, do ktorých nás volá Boh. Máme napríklad nejaký životný status, sme synovia a dcery našich rodičov, alebo sme rodičia, otcom alebo mamou svojim deťom, alebo sme slobodní, alebo sme nejakým kňazom, alebo sme preholi. Aké sú tvoje úlohy v týchto statusoch, alebo v tomto životnom povolaní, aby sa viac ukazovala láska? Potom možno máš zamestnancov, kolegov v práci. Prečo ťa Boh zasadil práve tam, kde si? Prečo ťa Boh zasadil tam, kde si? Niekedy sa nám zdá, že z tej situácie, v ktorej sme, že by sme najradšej veľmi rýchlo utiekli a už tej situácie sa zbavili. Áno, veľakrát je to správne a možno by sme to mali urobiť, ale niekedy to je tak, že Pán Boh nás chce podržať v tej situácii, aby sme sa niečomu naučili. Božie slovo hovorí, že, ja to idem teraz parafrázovať, že keď sa nachádzame v problémoch alebo v ťažkostiach, tak vtedy rastie naša viera a vtedy rastie naša schopnosť dôverovať a veriť Bohu. To je veľmi jednoduché, alebo bol by veľmi jednoduchý život, keby sme sa mali iba dobré a problémy by neprichádzali, tak naša viera nemá jednoducho kde rásť. A preto prichádzajú problémy, aby nás Pán Boh vybudoval. Potom, každý z nás má veľa darov. Ktoré sú to a ako ich využiť pre dobro iných? Viem, že toto sú také otázky, na ktoré sa nedá odpovedať za 5 sekúnd, čo vám ja dávam medzi tými vetami, ale je dobré, keď si možno definuješ dnes večer nejaké také role, alebo plány, alebo povolania, ktoré má v tom živote Boh, alebo situácie, v ktorých sa nachádzaš a budeš sa pýtať Pána Boha, že aká je tvoja úloha v týchto situáciách. Možno si v spoločenstve a máš nejakú službu. Neviem, či sa vám niekedy stalo, že ste sa ocitli v takejto nejakej situácii, že
Ja keď som tak rozmýšľal, že ako by som mohol byť niekedy šťastný, alebo že úplne šťastný, len to je strašne také povrchné, v takom, že šťastný môžeme byť iba v Bohu, ale možno niekedy tak túžime, že tí, ktorí sú slobodní, túžia po manželstve, tí, ktorí sú v manželstve, túžia niekedy potom, aby boli slobodní, tí, ktorí pracujú niekde v zahraničí, chceli by pracovať na Slovensku, tí, ktorí sú na Slovensku, chcú pracovať v zahraničí a možno si hovoríme, že keby som študoval inú školu, tak by to bolo nejak inak a stále máme nejakú takú túžbu a možno keby sme to všetko vyskladali, že aj by trošku v manželstve, aj by trochu slobodný, aj pracovať v zahraničí a pracovať tu a na takej pozícii byť manažérom, ale zároveň byť zamestnancom, takže možno vtedy by sme boli šťastní, hej, ale je to v skutočnosti somarina, lebo tak jednoducho sa život nežije. A Ježiš nám k tomu hovorí takú vec, že buďte spokojní tam, kde ste. Buďte spokojní s tým, čo máte. Keď prišli za ním vojaci a pýtali sa, čo máme robiť my, tak im povedal, neobližujte druhým a buďte spokojní so svojím platom. Jednoduchá vec. Možno čakali, že zoberieme zbrane a budeme ťa brániť a vydobujeme to a zničíme Rimanov. Nie. Buďte, neobližujte druhým a buďte spokojní so svojím platom. Tam im dal jednoduchý návod Ježiš na ich život. Dotknem sa ešte poslednej veci, aby som to v nás tak obnovil, lebo viem, že to veľakrát vieme, ale možno niekedy na to zabudáme. Boh hodnotí inak veci ako ľudia. A tu je niekoľko takých citátov z Božieho slova. Prvý citát, poslední budú prvými a prví budú poslednými. Tí, ktorí sa snažia znamenať v tomto svete niečo a byť pred druhými slávni a derú sa tam lakťami a pochrbtom druhých a je im jedno, akým spôsobom sa tam dostanú, tak títo budú poslednými. A tí, čo sa snažia slúžiť druhým a byť niekde vzadu, budú prvými. Pozerám teraz 7 rokov v Tibete a už som to vlastne dopozeral. Videli ste niekto tento film? Jeden človek, dvaja, traja, piati, desiati, pätnácti. Dobre, tak ja som ho veľakrát videl iba nejaké úseky, ale nikdy som nevidel nejaký taký celok. A bolo to vlastne o buddhizme. A sa mi páčila tá myšlienka, čo tam povedal ten buddhistický mních, že lebo oni nechápali, že prečo vlastne Brad Pitt tam hral takého horolezca slavného a tí buddhisti nechápali, že prečo sa trepú oni na tie proste kopce a že chcú byť slávni a neviem čo, že proste nerozumeli tomu akože životu, že prečo takto rozmýšľajú a ten buddhistický mních mu povedal, že u nás je najväčší ten človek, ktorý dokáže najlepšie potlačiť svoj egoizmus a to, aby bol niekde prvý. Ja keby som to vystrihol z nejakého kresťanského posolstva. Ten, kto sa snaží potlačiť svoj egoizmus, ten, kto sa snaží slúžiť druhým, tak ako to robil Ježiš, že išiel až na hranicu a nakoniec zomrel a vstal z mŕtvych, tak takíto ľudia, ktorí podľa jeho príkladu žijú, budú najväčší v jeho kráľovstve. Druhá vetička, ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Kto by chcel mať z vás viac peňazí? Všetci by sme chceli mať viac peňazí. A Ježiš hovorí, ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Kedy je dosť? Kedy je dosť peňazí? Keby sme zobrali priemer sveta, alebo tak, ako žijú ľudia, tak Slovensko by sa radilo medzi 20% najbohatších štátov alebo ľudia, ktorí žijú na Slovensku, patria medzi 20% najbohatších ľudí na svete. Tretia veta. Ježiš si ich zavolal a povedal im, viete, že tí, ktorých pokladajú za vládcov národov, panujú nad nimi a ich veľmoži majú nad nimi moc. Medzi vami to tak nebude, ale kto sa bude chcieť stať medzi vami veľkým,
bude vašim služobníkom. A kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude sluhom všetkých. Lebo ani syn človeka neprišiel, aby sa dal obsluhovať, ale aby slúžil a položil svoj život ako výkupné za mnohých. Hej. Úplne presne naopak postavené, jak proste žijeme, alebo možno žijú ľudia v tomto svete, snažia sa byť niekde na piedestáli, rozkazovať a vtedy sú šťastní a vtedy si myslia, že majú nejakú pozíciu, ale Pán Boh hodnotí veci inak. Samuelova kniha 1:16-7. Veď Pán nehladí, ako hladí človek, lebo človek hladí na výzor, ale Pán hladí na srdce. Pán hladí na naše srdce a to, aké máme srdce, je kľúčové pred Pánom Bohom. Zakončím to citátom z listu Filipanom. Dobre. Kde sa píše: nie, že by som ho už bol dosiahol, alebo že by som už bol dokonalý, ale bežím, aby som sa ho niekedy zmocnil, ako sa aj Kristus Ježiš zmocnil mňa. Bratia, ja si nezamýšľam, že som sa už zmocnil, ale jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou a uháňam za tým, čo je predo mnou. Bežím k cieľu za víťaznou cenou Božieho povolania. Zhora v Kristovi Ježišovi. Páči sa mi na tom, že svätý Pavol hovorí, že nie, že by už dosiahol svetosť alebo dokonalosť, aby si to o ňom nemysleli tí ľudia, že si to o sebe myslí, ale bežím, aby som sa jej niekedy zmocnil, ako sa aj Kristus Ježiš zmocnil mňa. Bratia, ja si nenamýšľam, že som sa už zmocnil. Preto ani my si nemáme namýšľať pred druhými, alebo keď sa stretneme možno s ľuďmi, ktorí nemajú taký kresťanský životný štýl a stretneme sa možno s nejakým egoizmom, tak tiež je dôležité, aby sme ich neodsudzovali, lebo aby sme si ani my o sebe nemysleli, že sme sa už zmocnili toho, že sme svätí, ale zabudáme na to, čo je za mnou a uháňame za tým, čo je predo mnou. Nepozeráme na náš život úzko, ale na náš život pozerajme z Božieho pohľadu. Zhrnem najdôležitejšie myšlienky. Takže, som 100% originál stvorený Bohom. Po druhé, som stvorený pre 100% originálny životný príbeh, avšak túžbou žiť životy iných môj príbeh sa posúva smerom ku kopírovaniu a stráca na originalite. Tretia vec, diablovým cieľom je posunúť človeka do šedej zóny, aby sme žili v nejakej beznádeji, aby nás premáhala beznádej a takéto myšlienky. Existujú dva typy plánov. Prvý typ plánu, ktorému viem rozumieť, to je osobné vedenie, ktoré kroky mám urobiť. To dokážeme počuť takto Boží hlas, a dokážeme, ak dostaneme silu od Pána, ak budeme sa snažiť, tak budeme mať silu aj vykročiť. To, čomu nebudem rozumieť, to sú okolnosti v mojom živote. Mnohé okolnosti. Pán Boh nás niekedy pozve do vecí, ktorým nerozumieme. Nerozumieme tým okolnostiam, ale tomu nemusíme rozumieť. Bohu potrebujeme v tomto dôverovať. A posledná vec. Boh na nás pozerá inak ako ľudia. Má iné kritériá hodnotenia. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Môžeme to celé zhrnúť v takej krátkej modlitbe. Drahý Pane Ježišu, prosím ťa, aby sme porozumeli plánu, ktorý máš pre náš život. Veľmi ťa prosím, aby sme sa spolahli na teba, aby sme vedeli, že aby sme porozumeli tomu, čo je to byť 100% originálom a mať 100% originálny život, že to nie je nejaké kopírovanie druhých ľudí, kopírovanie nejakých slávnych ľudí, ale že to je kopírovanie teba a tvojho života, tvojho spôsobu správania sa voči druhým, nasledovania Božej vole. Veľmi ťa prosím, aby ak niekto z nás tu má možno myšlienky, ktoré sú z tej kategórie, tej šedej zóny, a že ho to tak premáha, tak ťa prosím, Ježiš, aby si teraz tie veci odniesol
aby si prišiel so svojou milosťou a aby tieto myšlienky si takto zobral z každého jedného z nás, aby si ich vo svojej ruke rozdrvil, aby sa zničili, aby už v našich životoch nemala priestor bez nádej, ale aby v našom živote mala priestor nádej, radosť, pokoj, nasledovanie Teba. Aby myšlienky, ktoré nás sužujú a hovoria nám o tom, že sme bezcenní a že náš život nemá zmysel, aby tieto myšlienky teraz odišli. A aby ich nahradili myšlienky o tom, že sme milovaní Tebou, že sme chcení, že sme vytvorení pre 100% originálny plán. Vyznávame Ti, Ježiš, že nie sme sami sebe pánmi a že Ty si pánom nášho života, lebo v Tvojich rukách náš život má oveľa väčší potenciál. Keď sa dávame, Ježiš, do Tvojich rúk, keď Ti odovzdáme naše životy, tak Ty z našich životov vieš vytvoriť niečo krásne. Ak si ho držíme v rukách, tak náš život je limitovaný. Ale keď ho dáme, Ježiš, do Tvojich rúk, tak v Tvojich rukách krásne rozkvitne. Do toho, čo Ty chceš. Nech už nemá miesto v našom živote beznadej a smútok. Prosíme ťa, Ježiš. A veľmi ťa chcem poprosiť, aby každému jednému z nás si otvoril srdce a mysel, aby sme rozumeli Tvojim plánom v našom živote, aby sme rozumeli to, kam nás vedieš, aby sme rozumeli tým krokom, ktoré máme urobiť. Aby sme neboli ako bez Tvojho vedenia. Chceme, Ježiš, kráčať tam, kam nám Ty povieš, potrebujeme Ti rozumieť. Nech je vyvýšené Tvoje meno. Amen.